Dneska si zahráme ale pridali nový update. A budeme to celé robiť vtipky. Spomínam si vtipné auto. Dokonca aj same uvidíte, kde budeme bývať. To bude aj to tak vtipné. Dobre, tak ideme hrať. Uvidíte, aký mám skin. Hej, zmen sa. Čo vybehlo, hej, skin. Ja hrám síce na bratovom účte. Takže dajte mi chvíľku. Takže už ubehla taká chvíľka, už viete, aký mám skin. Docela vtipný. Mám tu TV Movement, mám košický obraz, zadu mám vankučitý TV Movement. Za to som si zobral takýto skin, že proste ideme robiť vtipné veci a vidíte, už je slnko. Lebo mi to chvíľu zabralo. Hej. Dobre, tak ideme. Dobre, dáme si vtipné auto, jaj. Dobre. Tak, už viete asi aké. Už asi viete, už ma to napadlo. Takže, budeme na tomto jazdiť. Do toho sa ani nezmestí. Hej, akože... No, čo to za auto? Ak chcem speedku 55. Ako malú aute. Ideme... Tu tako rýchlo ide. Fakt? Jo, som tu. Si viete, čo idem robiť, tak zapnem blinkry. No. Havária. Toto dám sem. Že tu bude moje ubytovanie, tu budeme bývať. To budem mať aj docela vtipné, pozerajte sa. Tak, ideme sem, dobre. Uvidíte, čo to bude, tak dám si takto kameru teraz. Nebude to srdčka, ale skibidi toilet. Tak dáme sem pekné svetielka, hej, tak je tu pekne, No, a máme sa. Toto bude moje vec. Keď sem dáme čo dáme sem, kde budem bývať, tak sem dačo normálne ako stan. Tak toto bude geniálny stan. No. Dobre. Čo som dáme? Dáme sem trezor, mám aj také prachy, dúfam, že mi ich neokráne voda. To by bolo zle. Tak. Čakajte si to, neviem. Čakaj. Za chodík už máme. A dáme sem za také posídenie, tak. Dobre. Nie. A vidíte, čo tu bude? Na volanie. Počkaj, ja to tako vyupgradím. Máme tu síce sem, ale no. Chýba sem dačo, viete čo? A to bude tam. Aha, nejde. Tak dobre. Tu dám, viete čo? Uvidíte, no. Toto bude môj stôl. Na make-up. Bude smiešne, tak. Dáme som do rúžičky. To bude smiešne. Tak. Čo dáme ďalej? Čakaj. Mapy sprout limit. No takže toto je moje ubytovanie. Kytičku tu mám. Počkaj, tú kytku dám preč. A toto bude moje posedenie. To nemôžem na stole brať. To je dobrý dom. Akože hej, dobre, že to tu pridali. Takýto update, mne sa páči. Ten update, hej, hneď veda, hej. Choda, hej, no. Dobre, toto je moje ubytovanie. Mau. Ja som si to vzal za hlavu. Dobre. Ale tamto si spálnem dom, aj taký druhý dom si dám, ne? Ale ideme tam zajsť na otičku. Pôjde auto po vode. Ide si. Tak radšej loďku. It's a boat.
Dobre, kde je loďka? Kde si loďka? Kde si? Ja si ťa nájdem. No, to není spawn. No, spawnujem. Ako spawn? Lokácia spawn. Ja chcem dať čo poriadnu. Musím ísť sem. Počkaj, tak tuto je spawn. Ja idem jazdiť na skúter. No, skúter. To bude moja doprava. Domov. Dobre, poď. Stop. Dobre. No a toto si môžem kúpiť. Pulse Island. Nemôžem. Tak počkaj, kde bol ten dom? House Cams. Tak ideme to nájsť. Kde to bolo? To teleportne. Dačo normálne. Tu, tak. Toto, a kde tu je? Tuto? Tak ja budem tak ďaleko chodiť, tam bude môj dom. Tu ja budem bývať ináč normálne, no. Co som dáme za dom? Tu budem mať toto. Takže tu budem bývať, ale ešte to zmením. Tu mať inakšie. Takže toto je moje ubytovanie na celý čas, čo tu budeme hrať. Vidíte z tohto aj part 2, možno aj 3. Takže berem toto. Vymažem to, čo som tu mal. Dobre. A teraz ideme robiť, uvidíte. Zase to isté. Čakaj, tu dám záchodík. Bude mi tu blikať svetielka večer. Tu mám záchod, nebudem mať dnuka používať. Tak, dobre. Záchodík. Ešte to tu takový upgradím. Tam sem. Také. Dobre, dám sem toto. To hlúpostičky. Tu si urobím parkovisko. Ako označím, už viem. Tak, kde je ten? No. Na skútrik. Ne. Skútr geniálne? No, nie. Geniálne. Ako toto musím vymyslieť, tu ja bývam. Možno, že sa jeden zmením. Tak, tu budem mať. To zruším. Budem mať vonka štúdio, aj mi budem mať. Tak, kde si dám telku? Veľkú. Dobre. Tak, tento diel asi bude o stavaní tohto domu, lebo nám to ako nevychádza. Takže windu pár, ešte 2 párty potom, no. Dáme sem pekný gaučík. Ako blízko. A ja si síce ani dom nemusím zamkynať. Hej. Čo? Čo s tou? Dobre. Preto budem mať takto záchodík tam. Tak, toto bude super štúdio teraz. Kde dáme kompa. Kompy obidva. Tuto na výhľad. Sa budem pozerať a budem gamepliť. Dobre, teraz sem dám druhý počítač. Dobre. No, trocha to nevychádza. No, dobre. No, dáme green screen za nás. Dobre, to bude treba. Dáky komp. Poriadny, dobre. Kamerku, tu budem natáčať hry. Dobre, budem mať toto natáčať.
Dobre, to sa mi zdá, že dobre. No, záchodík. Počkaj, mám záchod vlastne. Vec. Mám, ale ten budem takedy tiež používať. Tak, tu mám náhodník. Počkaj, čo sem dám? Dobre, štúdio zatiaľ. Dám si sem postiel, ak by som mal chuť prespať. Ako alebo no. Dobre. To až také vtipné nie, ale ten záchod je vtipný aj. A ten skin, čo mám, tak postielku, aj na prespatie. Keď to dám na špinkanie. By som mohol spať a zároveň aj hrať. Tu by bolo dobré a hneď zároveň aj spať aj. A ráno stane, že aj idem hrať. No, neviem, počkaj. Som tam stolík na obedovanie. Tu budem obedovať. Počkaj, mne nebolo treba, ne? Tak. Tu mám poriadnu výbavu teraz. YouTube button, ja som zabudol na YouTube button. Ja som ale, no. Dúfam, že mi vyjde. Dobre, YouTube button. Dám semka. Tak. No. Teď čo musíme dať preč. Dáme preč. Aha, toto sa mi buglo jeden button. No, tak dobre, vyšlo to aj na YouTube button, ale na poskel sice nie. No, vidíš, aké štúdio. Takže part 2 vyjde. To je zle sa na toto pozerať. Takže part 2 vyjde asi o hodinu neskôr. A ja sa s vami lúčim. Uvidíme sa pri part 2. Zatiaľ čau.